Ako hodnotíš dnešný zápas? No, zápas to bol dobrý. Snažili sme sa hrať, bohužiaľ nám to nepadalo dneska. A superovi gratulujem k víťazstvu. Padlo im, čo sa dalo. Veľa chýb sme aj robili v obrannej činnosti, takže musíme na tom popracovať. Podľa mňa hodnotím dobre. Treba zapracovať na niektorých veciach a na budúce budeme lepší. No, zápas vôbec nebol taký, ako je výsledok, keďže výsledok je 7-2, ale herne to určite takto nevyzeralo. Chalani bojovali, ale brankár domácich ich podržal. Vzhľadom na výsledok hodnotím dnešný zápas pozitívne, aj keď výsledok nezodpovedal hre, musím súhlasiť s Braňom, lebo chalani, aj naši, aj Žilinčania hrali veľmi, veľmi agresívne, veľmi aktívne, neustále sa hra prenašala z jednej strany na druhu. Nám robil chvíľku problém zorientovať sa, by som povedal, lebo chalani prvú tretinu, polovičku prvej tretiny boli takí, som to nazval nemastný neslaný, ale potom už ako sa rozbehli, tak konečne sa im podarilo premieňať všetky šance, ktoré dostali a chvála Bohu to skončilo výsledkom, akým to skončilo. Čiže pre nás pozitívne, ale ako hovorím, hokej bol skvelý, rýchly zo strany na stranu a podľa mňa Žilina sa nemá za čo hanbiť aj napriek tomu, že s akým výsledkom odchádzajú domov.